či tam prišiel nejaký darček. Poď sa pozrieť, ale pozri, či bude pre teba ten darček. Je to pre teba darček? Tak, ale pozri. Je tam napísané? Čo je tam napísané? Čo je tam napísané? Pre koho to je? Pre koho? Pre teba? No tak otvor. I tam bude výťah? A ako by sa tam dostal výťah? No, otváraj. Skús tuto. No, ťahaj. Musíš poriadne chytiť to? No, ešte skús otvoriť. Čo to tam je? Čo je to? Ešte raz skús tlačiť. Čo to? Čo je to? Taký si prosil, Ríši? Áno. Ja. Ty, áno. Mama. Čo? Do svojho kútika? Ideš sa hrať s výťahom? A daj mi ho. Daj. Požičaj mi ho na chvíľku. Nie? Ale, a ja sa chcem trošku pohrať. Požičiaš mi ho? Pohráme sa spolu? Nie, sám sa pohráš? Ty sám? No tak mám ti ho odniesť ja? No, tak dobre. Pozri, a tak to vypneme, dobre? Vypneme svetielko. Tak. Dobre.